kúp si nový stojan na telefón a zmen si život z tému.sk a natáčaj hociaké veci so stojanom na iPhone aj na Android. A naozaj si zmen život z tému.com. Tak policajti musia zasahovať v takýchto prípadoch. To sa týka našej dvojice Jozefa Táčnika a Tomáša Soukupa. Tak Tomáš, ako si sa mal? Výborne som sa mal. A čo ty, Jozef? Úžasne som sa mal, Tomáš. Zastavme, aby sme si dali pauzu na cikanie. Tu na nás niekto máva. Tak poďte sem, pani policajti. Tak, Fiatka 102, sme na mieste. Všimli sme si nejakej ženy. Poďte sem, pani policajti, poďte sem. Našla som tu zraneného môjho manžela. A asi spadol. Naozaj neviem, čo sa mu stalo. Tak, sme na mieste, Fiatka 102, sme na mieste. Poprosím ťa, pošli nám sem do lesa SCPčku. Máme tu zraneného muža, vek cca 30 rokov. Fiatka 102 rozmal, posielam ti tam SCPčku. Pane, ste v poriadku? Nie som v poriadku, pani policajti. Už ste mi zavolali záchranku? Áno, už som vám zavolal záchranku. Tak, pani, poďte na bok. Tak, Tomáš, jak to zvládaš? Úžasne. Jozef, keď sme prišli na miesto, tak som si všimol, že naozaj je zranený ten muž. A zavolal som hneď RCPčku a myslel som si, že naozaj to nezvládne. Tak, pani, neviete, čo sa mu teda stalo? Neviem, pani policajti. Naozaj neviem, čo sa mu stalo. Naozaj neviem, čo sa mu stalo. Naozaj neviem, čo sa mu stalo. Tak, už za chvíľku príde SCPčka, pane. To som rád, pani policajti, to som rád. Tomáš Soukup, keď sme prišli na miesto, tak som si všimol, že hneď prichádza SCPčka na miesto. Ahojte, kolegovia. Ahoj, Jozef. Našli sme tu zraneného muža. Dobrý deň. Tu je Jozef Pokorný. Dobrý deň, pane Pokorný. Dobrý deň. Raz, dva. Michaela. Áno, Jozef. Myslím si, že budeme ho musieť zobrať do nemocnice. No, kolegovia. Áno, Jozef. Tomáš, kam ho veziete? Do jakej nemocnice? Vezieme ho na Kramáre do nemocnice. Dobre, Michaela, dobre. Tak, kedy pôjdete s ním do nemocnice? Keď sme si všimli, že prišli záchranári, tak sme sa ich opýtali, kam idú s tým zraneným mužom a oni povedali, že na Kramáre. Tak, pane,
Pane, tu máte. Páči sa, pane. Ste v poriadku? Kolegovia, bude v poriadku. Kolegovia, vyzerá to s ním ťažko. Naozaj to bude s ním zle a zle. Dobre, kolegovia, takže na kramáre ho veziete, áno, na kramáre. Nabok, pani, nabok. Raz, dva. Raz, dva. Tak. Raz, dva. Raz, dva, tri. Tak. Kolegovia. My pôjdeme za autom a vy so záchrankou. Kolegovia.